Ja si od vás vyprsím takýto arogantný úsmev. Mne rodičia telefón neplatili. Ja som bol advokát, ktorý mal ročný príjem 500 000, 10 rokov. Nechcete ísť do toho, pán predseda, kto ako prišiel k peniazom, kto mal akých rodičov. To nechcete, aby sme šli do revúce, pán predseda. To nechcete, hej? Ale toto radšej zastavte. Môj otec nevlastní denník Gen ako váš otec. Ani môj otec nič nevlastní. Váš otec je akcionár denníka N. Váš otec je akcionár. Toto nie je dobrá debata pre pána predsedu, to nemôže skončiť dobre. Ale počkajte, mne sa nevyhrážate. Ja by som radšej sa bavil o reálnych Môžeme hovoriť aj o roku 1948, keď váš dedo bol šéfredaktor Pravdy, kedy tam etabloval Vieru Hloškovú, ktorá bola hlavná svedkyňa pri zavretí Gustáva Husaka. Chcete ísť tak ďaleko? Akú máte genetiku? Myslíte si, že toto... Chcete rozprávať o tom? Chcete rozprávať o mojej genetike? To nemyslíte vážne, pán predseda. Vy sa reálne uchádzate o dôveru voličov na Slovensku a budete tu rozprávať o roku 48 a mojom starom otcovi? Môžem. To nemyslíte tak vážne. Vy ste povedali, že budete rozprávať o nás. Viete, čo ja mám? Ja rozprávam o tom, čo SNS robila v tejto vláde. Páni, viete, čo nie? Pri minulých vládach, kde ľudia boli odsúdení za korupciu. Progresívne Slovensko naopak. Páni, však Tie percentá, keby mňa tak miloval denník Gen a môj otec by ho vlastnil, tak ja by som mal oveľa väčšie. Lenže my sme cepovaní aj z hlavných správ, kde je majiteľ na mňa nahnevaný, aj z denníka N. Je ťažké presadzovať politiku a veľmi dobre vy viete, že ja nejdem na hranu, len keď ma politický súper donúti. Poviem aj k pánovi Šimečkovi, že silný človek sa postará o seba a najsilnejšie aj o ostatných. Pán Šimečka, vy ste predseda strany len preto, že máte vplyvnú rodinu a nikdy by ste sa nestal predsedom strany, keby si to tie kruhy nedali, že ste sa dali vytipovať na predsedu. Vy chcete riadiť štát, pritom o mnohé aj svoje veci sa neviete postarať. Viete, vy sa mne darmo smejete, ale ja som naozaj milióny eur tomuto štátu zaplatil do roku 2016, kým som do politiky prišiel. Vie, koľko ste z neho dostali? Ale, prosím? Pokračujte. No. Páni, počkajte. Ja vám garantujem, že ani neviete, akú daň z príjmu platia živnostníci. Akú platia živnostníci daň z príjmu? Dobre, akú platia lebo vy ma tu budete urážať. Neviete. Vy ma tu budete... Dobre, páni. Nechajte ma dohovoriť. Neskáčte si do rečí. Pán Danko, hovorte, nech sa páči. Keďže nič nevie presadiť ani zo svojho programu, ani pre svojich tvári sa, že jeho voličov, tak vlastne to jediné, čo tu on robí, celú reláciu, je, že uráža mňa a uráža mojich kolegov z PS. Hovorí, že Boh vie, ako ja som si financoval štúdium. Hovorí, že môj starý otec toto a ono. Hovorí o politikoch PS. Namiesto toho, aby povedal, čo reálne táto vláda urobila pre ľudí, lebo neurobila nič. Pán Danko, mám doktorát z Oxfordu, štipendiát som mal na plné štúdium, vy ste splagiovali diplomku. Tak prosím vás, o tomto sa so mnou nerozprávate. Poďme sa rozprávať o tom. Keď máte Oxford, aká je daň z príjmu pre živnostníkov? Aká je daň z príjmu? Pán Danko, rozprávajte o tom, ako chcete pomôcť. Ja už nepoviem do konca relácie slovo, keď mi odpoviete. Aká je daň z príjmu 15% je? 15%, pán Danko. No, veď vy ste ani nevedeli. Znížili ste im odvod. Veď vy ste ani nevedeli. Môžem ja reagovať? Môžete mať Oxford, môžete mať Harvard. Keď neviete, ako Slováci žijú a nepomôže vám teraz v dospelosti chodiť po krčmách. Ja som vyrastal v dedine. Čo vy tu rozprávate? Ja som sa pretlkal od piky. No tak povedzte vy. A v každom prípade... Okoľko ste teda... No ja vám poviem... Okoľko ste živnostníkom... Dobre, páni, tak ideme na návrh štátneho rozpočtu. Môžem jednu vec. Živnostníkom som zaviedol paušálne výdave. Nemusia zberať bločky živnostníkom. Zachoval som 15%. Ale teraz ich predsa znížili. Vy ste hlasovali za to, že viete prečo? Lebo bolo veľa falošných živnostníkov, ktorí neplatili ani odvody a dane. Určite. A ja chcem, aby živnostník mal aspoň minimálny dôchodok. Viete čo, môžete mať Oxford, čo chcete. Ja som človek z praxe. Vy neviete, čo je účtovná závierka, odpisy, daň z príjmu. Vy ste v tom, prepáčte, hlupučky. Vy chcete riadiť štát a vy neviete ani, aká je daň z príjmu fyzických právnických osôb. Neviete. Pán Šimečka, neviete. Vy riadite tento štát teraz. Tak sa pozrite, kam ste dospeli. 70 000 živností sa muselo zavrieť. Vy tu čo bude rozprávať o riadení štátu? Neviete rozdiel HDP ani DPH. Páni. Ja chápem, že na Oxforde neučia, aké typy dôchodkov má slovenský právny. No to neviete zjavne ani vy. No, tak ja viem, pán Šimečka. No neviete, lebo klamete. Hovorte, pán Danko, nech sa páči. Teraz máte priestor. Dajte reklamu. No, nemáme už toľko reklamy, aby sme toto ukludňovali. Pán Šimečka, treba si hlavne preštudovať pred reláciou typy dôchodkov. Existujú starobné, výsluhové, invalidné a mnohé iné.
a vy splietate aj výslove so starobnými a hore-dole to celé Nie. Práve som vám to vysvetlil. Práve preto, že z Možno tomu neznalosti nerozumiete, to nie je môj problém. Počkajte, pán Šimečka. Ja nemám voličov v ich spektre. Keď ja znova budem mať veľký konflikt s Robertom Ficom, jeho voliči povedia, čo to ten Danko robí. Ale mne ide len v politike vždy a išlo o pomoc ľuďom, o efektivitu štátnej správy. Ja som do politiky išiel nie s prepáčením zarábať ako niektorí politici, ktorí jednoducho v živote si nezarobili ani na chleba s maslom. Dobre, pán Šimečka, ešte sa vrátim. Že pán Danko znovu uráža, namiesto toho, aby povedal, ako teda, kde teda nájdu peniaze. Ste sa v tom videli? Boli by ste za to, aby manželstva homosexuálnych párov boli legitimizované a právne uznané na Slovensku? To, čo my chceme, ako progresívne Slovensko, a budeme to mať v našom programe, mali sme aj predtým, je, aby štát uznal nejakou formou, ideálne registrovanými partnerstvami, zväzok párov aj rovnakého pohlavia, lebo to je všade v Európe. Išli by ste aj cez zmenu ústavy? Je to normálna vec. Išli by ste potom aj cez zmenu ústavy? Nemá šancu zmena ústavy, ale chcem, aby títo ľudia, a sú ich 10 000, dostali aspoň nejaké uznanie svojej dôstojnosti a vzťahu, ktorý majú. Nikomu sa nič nestane, nerozpadne sa tradičná rodina. Jediné, čo sa udeje, je, že pán Fico a pán Danko teraz z toho budú robiť tému, aby prekryli všetky svoje problémy, pretože táto vláda nevie vládnuť. Rozumieme sa? To je problém, že tá legislatíva ide tak ďaleko salámovou metódou, že potom budú mať právo si adoptovať maloleté deti. A ja hovorím, že ochrana maloletých detí je viac ako nejaká sexuálna túžba pána Saba. On sa vydával. Aj Sabo sa vydával. Pán Danko, ja viem, že máte nejaké svoje osobné, mocenské záujmy, Sabo sa ženil, alebo vydával. Ja neviem, stále neviem.